Takže ďakujem veľmi pekne za pozvanie na túto konferenciu a ja by som veľmi rada vlastne vysvetlila svoj postoj vlastne k anuitnej novele, keďže som bola vlastne aj šéfka tej pracovnej skupiny odbornej, ktorá anuitnú novelu pripravovala. Mám veľmi malý čas, obmedzený, takže nemôžem vám povedať, o čom anuitná novela je nejak komplexne, ale na webe Inesu určite nájdete moju širšiu prezentáciu, kde si môžete pozrieť, že aké dôchodky sa vlastne budú z toho systému vyplácať a za akých podmienok. Ale budem sa sústrediť na to zadanie, ktoré nám bolo teda dané a zodpovedať tie hlavné otázky, teda čo považujeme za hlavné rizika, čo považujeme dobre na tej novele, čo treba ešte dotiahnuť a hlavne sa sústrediť teda na tú diskutovanú tému o programovom výbere v tomto systéme a teda výške dôchodku, pri ktorom splním nárok na programový výber. Takže veľmi stručne, vyplácanie dôchodkov z druhého piliera nás čaká v roku 2015. Prvých 3000 ľudí bude môcť požiadať o dôchodok z tohto systému, pretože splnia podmienky nároku na starobné dôchodky. Preto bolo veľmi potrebné pripraviť novelu, ktorá by sa zaobrala komplexným vyplácaním dôchodkov z druhého piliera, a to práve preto, že keď sa druhý pilier zavádzal, tak samozrejme, že sa načrtli určité ustanovenia, ktoré by mali hovoriť o tom, ako by sa dôchodky mali vyplácať, ale v podstate tie ustanovenia sú nerealizovateľné, mnohé sú prekonané. Preto bolo potrebné celú tú novelu prepracovať, alebo celý zákon prepracovať a samozrejme do toho zákona vložiť aj tie veci, ktoré v ňom absolútne chýbali. My sme sa sústredili v tomto zákone na to, že sa z tohto systému musia vyplácať doživotné dôchodky. Pretože tento druhý pilier nie je nejakým doplnkom k prvému pilieru, ktorý vykonáva sociálna poisťovňa, ale vlastne nahrádza časť dôchodku vyplácaného zo sociálnej poisťovne a preto je potrebné zabezpečiť, aby tá stratená časť dôchodku bola niekde dobehnutá a dobehnutá by mala byť vlastne v druhom pilieri. Tieto doživotné dôchodky, to je úplný základ, budú vyplácať komerčné poisťovne a na to, aby to mohli robiť, musia získať licenciu od Národnej banky Slovenska. A to je vlastne v tomto prvom slajde moja odpoveď alebo reakcia na hromadnú pripomienku, ktorá nám bola predložená, pretože táto novela bola pripravovaná nie o 5.12, ale v hodine 12.00, vzhľadom na to, že celých 10 rokov nikto s tým zákonom nič neurobil a nepohol ho nejakým smerom jasnejším. A práve preto my tú novelu potrebujeme čo najrýchlejšie prijať, tak aby od 1. júla mohla prebiehať licencovanie poisťovní, ktoré v tom systéme budú pôsobiť, pričom Národná banka Slovenska má vlastne 6 mesiacov na to, aby týmto poisťovňam udelila licenciu. Potrebujeme zabezpečiť všetko preto, aby od 1. januára 2015 bol systém absolútne pripravený. Hlavné pozitíva anuitnej novely. To, čo ja oceňujem, a som dlhoročný štátny úradník, asi 12 rokov, pracujem teda na ministerstve práce a ministerstve financií. A musím povedať, že naozaj asi výnimočne prvýkrát som zažila situáciu, kedy som pripravovala novelu s tým, že som nedostala absolútne žiadne zadanie. Mohla som si zostaviť tým odborníkov, ktorí sa venujú dlhodobo, aj krátkodobo, aj strednodobo dôchodkovému sporeniu a pripraviť návrh, ktorý by bol odborným návrhom a ktorý by bol konsenzom všetkých zainteresovaných strán. A toto si myslím, že sa podarilo a toto je kľúčové, čo ja považujem za pozitívne na tejto novele, že napriek tomu, že to pôsobí tak, že všetci sme sa dohodli v tej pracovnej skupine ministerstvo práce s ministerstvom financií, čo nie je až taký problém, ale s poisťovňami a s dôchodkovými správcovskými spoločnosťami, tak keby ste vedeli tie diskusie, ako prebiehali, mnohokrát sme sa hádali a neboli to určite žiadne chlebičkové seansy, ale každý nejak v tom riešení ustúpil a dosiahli sme naozaj konsenzus aj na veciach, ktoré mne sa zdali na začiatku tej práce absolútne neprekonateľné alebo že nedosiahneme ten konsenzus. To, čo považujem ďalej za mimoriadne pozitívne, je, že sa nám podarilo v tej novele naplniť 4 základné ciele, ktoré sme sledovali, alebo teda ja som osobne sledovala. A to je vytvorenie predpokladov pre vyššie dôchodky z druhého piliera. Ďalej podpora udržateľnosti verejných financií a ochrana peňazí daňovníkov v budúcnosti. Zníženie administratívnej záťaže pre sporiteľa a lepšia informovanosť pred odchodom do dôchodku. A transparentné konkurenčné prostredie. Keďže mám veľmi krátky čas, obmedzím sa na to, čo považujem v tej novele za najpozitívnejšie a najprínosnejšie.
o čom sa mimoriadne málo aj v médiách hovorí, a to je centrálny elektronický ponukový systém. Je to systém, prostredníctvom ktorého sa nám napríklad podarí dosiahnuť pokrok vo všetkých tých štyroch cieľoch, o ktorých som hovorila. Či už je to vyššie dôchodky, udržateľnosť verejných financií, zníženie administratívnej záťaže a vytvorenie konkurenčného prostredia medzi poisťovňami. Ak by ste si teda mali predstaviť, že o čo ide, je to systém, ktorý bude spravovať sociálna poisťovňa, a tento systém by mal vlastne slúžiť na to, aby mal každý sporiteľ rýchly prístup k dôchodku. Určite mnohí z vás, je tu mnoho mladých ľudí, máte záujem, alebo ste už uzatvorili zmluvy s bankami na hypotekárne úvery, a keď ste hľadali tú najlepšiu banku a ten najlepší produkt, tak viete, aké je náročné jednoducho vybrať si v tej spleti tých možností, ktoré máte. Posúdiť, ktorá tá možnosť je tá najlepšia. A práve vtedy musíte využiť napríklad služby nejakého sprostredkovateľa, ktorého samozrejme ale musíte zaplatiť, na to, aby vám poradil vybrať ten najlepší produkt. A práve v druhom pilieri sme sa sústredili na to, aby sme ten najväčší náklad, ktorý pri výpočte dôchodku zohráva rolu, a to je sprostredkovanie a sprostredkovateľská činnosť ako taká, obmedzili, aby teda dôchodky boli vyššie, aby sme sporiteľovi ponúkli riešenie, prostredníctvom ktorého dostane v rovnakom čase a na rovnakom mieste ponuky od všetkých poisťovní, ktoré budú ponúkať tento produkt, doživotný dôchodok. Čiže využitie tohto centrálneho elektronického ponukového systému je záväzné pre všetkých, ktorí budú žiadať o ten hlavný doživotný dôchodok z toho systému. Zároveň, čo nám umožňuje aj obmedziť reguláciu v tom systéme, a to reguláciu poisťovní, v tom, že tým, že poisťovne budú musieť v rovnakom čase predložiť záväzné ponuky tomu sporiteľovi, tak v podstate ten systém bude veľmi transparentný a v takomto prostredí pre nás nie je až tak potrebné a kľúčové všetko regulovať v tom zákone od úmrtnostných tabuliek a ďalších parametrov, ktoré majú vplyv na výšku dôchodku, cez spôsob výpočtu dôchodku a rôzne iné náklady. Ak by som ešte mohla vysvetliť ten proces, ako to celé bude prebiehať, ako sme to v podstate tým ľuďom uľahčili, tak ten systém síce bude spravovať sociálna poisťovňa, ale budú doň prispievať svojimi údajmi aj dôchodkové správcovské spoločnosti a poisťovne. A celý ten proces vlastne zbehne tak, že sporiteľ bude mať možnosť požiadať o dôchodok nielen v dôchodkovej správcovskej spoločnosti, a to je o dôchodok z druhého piliera, ale aj v sociálnej poisťovni. A to práve preto, aby mal ľahší prístup k tomu dôchodku, pretože sociálna poisťovňa má napríklad väčšiu sieť pobočiek po Slovensku a človek sa už jednoducho má aj skúsenosti s tým, s kontaktom s touto inštitúciou. Ďalej, čo si myslím, ďalej, čo vlastne nastáva v tom procese, je to, že sporiteľ teda príde do sociálnej poisťovne alebo do DSS-ky, povie, že chce dôchodok. Absolútne okamžite v ten deň DSS-ka alebo sociálna poisťovňa zadá pokyn do tohto centrálneho elektronického ponukového systému. Sama DSS-ka potom prostredníctvom tohto systému vydá certifikát o nasporenej sume a na základe toho i hneď v tento deň môžu poisťovne predložiť svoje záväzné ponuky. Takto sa vlastne sporiteľ dostane k záväzným ponukám bez toho, aby prišiel do kontaktu s poisťovňou, môže si všetky porovnať, dostane k tomu aj nejaký vysvetľujúci list. Tým pádom sme vlastne mohli obmedziť tú sprostredkovateľskú činnosť, pretože činnosť sprostredkovateľov tým pádom nie je potrebná. Tieto ponuky zo sociálnej poisťovne dostane domov, či listine, alebo elektronicky, a následne si môže vybrať. A tú ponuku, ktorú si vyberie, tá poisťovňa je s ním povinná uzatvoriť zmluvu bez toho, aby prišla kedykoľvek predtým, než mu ponuku ponúkla, do styku s klientom. Čiže toto je to, čo ja považujem za významné. Čo si myslím, že sú rizika anuitnej novely, a teda čoho sa ja tak vnútorne obávam, dúfam, že to teda nenastane a že sme sa naozaj snažili nastaviť ten zákon dobre, je to, že v roku 2015 by sa stalo, že by žiadna poisťovňa nemala záujem o vyplácanie dôchodkov z druhého piliera. To by bola asi vážna situácia, ktorú by bolo potom potrebné v tom okamihu riešiť, čiže snažme sa robiť všetko preto, aby sa to nestalo. Potom, čo si myslím, že a čoho sa tiež obávam, je tým, že druhý pilier funguje 10 rokov a to je jednoducho príliš krátka doba na to, aby vygeneroval nejaké zmysluplné dôchodky. Takže bude vznesená kritika
na dôchodky, ktoré z tohto systému budú vyplácané. Ďalej to, čo ja si myslím osobne, že o čom treba diskutovať, a je mi ľúto, že sa diskusia obmedzila iba na programový výber, tak je dobrovoľná indexácia dôchodkov, či si teda ľudia môžu zvoliť alebo nemôžu zvoliť, a pozostalostné dôchodky. A teraz, keďže mi uteká čas, tak sa vrátim k tomu, o čom je dnešná konferencia, a to je programový výber a môj postoj k programovému výberu. Určite všetci viete, že teda my sme nastavili programový výber v zákone prísnejšie, a to tak, že na programový výber, na výber úspor navyše, bude mať nárok ten, koho dôchodok z prvého a druhého piliera je najmenej vo výške štvornásobku životného minima. Ako som už povedala, dôchodok z druhého piliera nie je doplnkovým dôchodkom k základnému štátnemu dôchodku, ale nahrádza tento dôchodok, pretože dôchodok v prvom pilieri sa vám z dôvodu účasti v druhom pilieri kráti v závislosti od sadzbu, ktorú ste odvázali do druhého piliera. Čiže my potrebujeme niekde tú stratenú časť dôchodku získať. A tá získaná časť mala byť práve z druhého piliera. Čiže toto je základné východisko. Teda ak má druhý pilier nahradiť stratenú časť dôchodku z prvého piliera, potrebuje poskytovať doživotné dôchodky. Doživotné dôchodky však v komerčnom sektore vie poskytovať iba poisťovňa, ktorá jediná vie kryť riziko dlhovekosti. Dôchodková správcovská spoločnosť nemá mechanizmy na to, aby kryla riziko dlhovekosti, to znamená, vyplácala vám dôchodok do konca života. Poisťovňa sa zaväzuje, že ten, kto bude žiť 4 roky, tomu bude vyplácať dôchodok do konca jeho života, ale aj tomu, kto bude žiť 40 rokov, čiže dlhšie, ako je priemerné obdobie výplaty dôchodkov na Slovensku, alebo teda to priemerné žitie na dôchodku. Preto náš návrh, že tie doživotné dôchodky majú byť vyplácané iba poisťovňami, pretože sú to jediné inštitúcie, ktoré to v komerčnom sektore vedia robiť. Ďalším môjim argumentom, kritériom bola udržateľnosť verejných financií, ktorú sa snažím sledovať v celej tej práci na anuitnej novele. Súčasný zákon je nastavený tak, že na programový výber má nárok ten, kto má dôchodok z druhého piliera vo výške 120 eur. Vôbec sa neskúma, aké je výška dôchodku z prvého piliera, čiže vôbec ten 1,2 násobok, o ktorom sa hovorí, vôbec nie je pravda, pretože zákon hovorí o 0,6 násobku životného minima. Čiže my pustíme do programového výberu ľudí, ktorí majú dôchodok zo základného povinného dôchodkového systému vo výške 120 eur, a človek má z tohto základného dôchodku prežiť. Naši kritici, teda aj zrejme organizátori tejto konferencie, tvrdia zároveň, a teda aj niektorí politici, že prvý pilier je neudržateľný. Určite vieme, že prvý pilier má svoje problémy a že preto v ňom prebiehajú parametrické zmeny. A že teda druhý pilier treba posilňovať na to, aby dobehol tie stratené dôchodky z prvého piliera. Zároveň však tvrdia, že dôchodkové úspory nemajú byť teda použité na doživotný dôchodok, ale môžu byť jednorazovo vyplatené. Čo sa týka ďalšieho pre mňa silného argumentu ako daňovníka, ale aj sporiteľa, je to, že príspevky do druhého piliera sú do 100% daňovo zvýhodnené, rovnako ako poistné v prvom pilieri. Zároveň dôchodky z druhého piliera, rovnako ako dôchodky z prvého piliera, nie sú zdanené. Čiže existuje tu signifikantná podpora zo strany ostatných daňovníkov, že podporujú cez svoje dane nejaký dôchodkový systém, strhal očakávajú, že bude plniť svoj účel. To znamená, že sa nestane, alebo že zamedzíme tomu, aby sa stalo, že na jednej strane dávame tomu systému daňovú podporu, ale na druhej strane umožníme tie peniaze vybrať prostredníctvom jednorazového výberu a následne sa človek s dôchodkom, teda návrhy taký 1,2 násobok životného minima, ocitne v hmotnej núdzi. Pre mňa ako daňovníka je to nepriateľné a podľa mňa to nepodporuje udržateľnosť verejných financií v budúcnosti. Tým posledným kľúčovým argumentom ďalším popri udržateľnosti verejných financií je pre mňa, a teda myslím, že aj pre mnohých členov pracovnej skupiny, riziko antiselekcie, ktoré by sa v tom systéme mohlo prejaviť. Predpokladajme, a s tým teda aj pán Ďurana ráta, skúsim to veľmi rýchlo dokončiť, že sa ľudia budú správať racionálne. A teda, ak by sme pripustili veľkému počtu ľudí pristúpiť k programovému výberu, a na tomto druhom slajde vidíte koľkým, pri návrhu 1,2 násobku životného minima by 93% ľudí v systéme malo nárok na programový výber, tak by sa stalo to, ak by sa ľudia správali racionálne, s čím predpokladáme a s čím musia rátať aj poisťovne.
že tí, ktorí majú dobrý zdravotný stav alebo majú dobrý zdravotný stav ich predkovia, si radšej zvolia doživotný dôchodok, pretože na tomto doživotnom dôchodku získajú, pretože sa môže stať, že poisťovňa im vyplatí prostredníctvom doživotného dôchodku viac, ako do poisťovne previedli. Ľudia, ktorí sú chorí, tak tí zas pôjdu do programového výberu. Čo sa stane v takomto prípade? Stredná dĺžka dožitia ľudí, ktorí sa v roku 2011 dožili 65 rokov veku, ak to berieme unisex, priemer muži ženy, je 16 rokov. To znamená, ak dôchodkový vek je 62 rokov, priemerné obdobie výplaty na Slovensku je 19 rokov. V prípade, že ale sa do poisťovní dostanú len ľudia s dobrým zdravotným stavom, čiže tí, ktorí budú z toho systému, by mohli profitovať, tak čo urobí poisťovňa? Samozrejme, obozretne pristúpi konzervatívny k výpočtu dôchodku. Priemernú dobu výplaty, ktorá by bola u tej klasickej dôchodkovej populácie 16 rokov, predlží a tým sa znížia budúce doživotné dôchodky z tohto systému. Čiže to je veľmi v skrátke zahraničné skúsenosti, si pozriete na webe. Čiže pre mňa osobne návrh programového výberu pri výške 1,2 životného minima, aj keby som akokoľvek chcela, priatelia, nemôžem, ak sa nad tým takto zamyslím, podporiť, pretože si myslím, že je to návrh, ktorý diskredituje základný cieľ druhého piliera, nepodporuje udržateľnosť verejných financií a znižuje budúce dôchodky tým, ktorí budú čerpať doživotné dôchodky z tohto systému spoisťovní.